Ahojte, moje meno je Igor Tóth a som CEO spoločnosti O2 Slovakia. V tejto kancelárii som už takmer 2 roky. Predtým som sedel o poschode nižšie v kancelárii šéfa marketingu. Na stretnutie môžete prejsť, a ja keď mám celý deň teda stretnutie za stretnutím, tak veľmi rád sa miesto prejdenia na to ďalšie stretnutie sa preručkujem, tak povediac, z jedného na druhé. Priniesol som si do kancelárie svoj prvý wakeboard. A wakeboard je pre mňa vášeň, vyvetranie si hlavy a možno aj nejaké prekonávanie či už fyzických limitov alebo limitov strachu. Naposledy, čo si pamätám, to ten tlkot srdca a sucho v ústach bolo, keď som sa učil 360, teda otočenie okolo svojho syna na kikri alebo teda na skokanskom tom mostíku na wakeboarde. Domu som si priniesol aj medaile, pre mňa reprezentujú práve to prekonávanie a pre mňa je veľmi dôležité balancovať, a vlastne celý život je o balanci medzi jedným a druhým. A v prípade práce je to balans medzi tým pracovným výkonom, ale aj tým športovým výkonom a ako sa udržať v kondícii. A asi najhrdejší alebo najviac hrdý som na medailu zo Spartan Raceu, kde som vo Valčianskej dolíne pred približne rokom. Som bežal 21 km s vysokým prevýšením a ešte plus k tomu nejaké prekážky. Tak. Ten priestor si treba skrášliť, tú kanceláriu tiež. A ja som si priniesol nejaké obrázky, ktoré nakreslili moje deťurence a myslím, že to je vždy práve to, že človek je celý deň a pomerne veľa hodín v práci, ale zároveň tu má aj čas toho domova, aj tie emócie, rodiny, takže som veľmi rád, že niečo takéto som si priniesol a mám teda v kancelárii. Tak v kancelárii šéfa sa vystrieda veľa ľudí každý deň. A ja nemám inak špeciálnu návštevu alebo špeciálneho človeka, ktorý by prišiel ako významná osobnosť do mojej kancelárie. Ale to, čo je pre mňa dôležité, alebo to, na čo som najviac hrdý, alebo to, čo mám rád, keď sa deje aj v tejto kancelárii, je stretnutia s kolegami, keď sa podarí niečo vyriešiť, keď sa podarí nejakú dobrú vec zrealizovať, dohodnúť sa, uzavrieť nejaký projekt. Tak to sú pre mňa tie momenty, kedy mám rád tie návštevy a špeciálne som po nich nabudený energiou. To, čo iní kolegovia na mojej práci nevidia, je ten fakt, že do tejto kancelárie sa častokrát dostavujú tie problémy, ktoré sa nevyriešili na iných poschodiach alebo v iných oddeleniach v rámci našej spoločnosti a teda tá hustota problémov je o mnoho vyššia. Na stoličke CEO je určite náročné čas, ktorý človek a energiu najmä, ktorú človek musí investovať do tej práce. Je tam veľa rôznych oblastí, ktorým treba porozumieť, veľa rozhodnutí, ktoré treba prijať, samozrejme riešenia problémov, ktoré treba vyriešiť. A potom je niekedy náročné jednak si udržať čerstvú, sviežu myseľ a samozrejme s tým súvisiať sa aj telo. A na druhej stránke je to rodina, sú to deti, pani manželka, pokiaľ si chce človek udržať naozaj ten správny balans medzi prácou a súkromným životom, tak musí na to veľmi dbať. Každý CEO sa hovorí, že má napísať 3 papieriky. V tých obálkach je to, že keď nastúpite na stoličku CEO, tak samozrejme nedarí sa. Musíte sa najprv zapracovať, všetko hrá proti vám, tak je prvá obálka, že sa musíte vlastne vyhovoriť na svojho predchodcu, že čo všetko vlastne spravil zle, takže novému CEO odporúčam, že ak sa niečo nebude dariť, tak treba povedať, že za to môže ešte Igor Tóth. A potom druhá obálka je, že sa vyhovoríte na trhové okolnosti, alebo sa vyhovoríte na kolegov, alebo si nájdete nejaký iný dôvod. A tá tretia obálka je to, že keď si ju otvoríte a keď sa stále nedarí, tak si otvoríte tretiu obálku a tam máte napísané, že pripravte si 3 obálky pre vášho nasledovníka.